33. diel tejto extrémne serióznej publicistickej relácie, opäť so mnou, vám prináša nové informácie z popkultúrneho aj okolitého sveta. Pirate Bay bol vraj zrušený políciou, pravdepodobne však vypadlo len niekoľko serverov, pretože prestala fungovať iba domena s koncovkou SE. Skupina fanúšikov Transformerov vytvorila petíciu za natočenie krátkeho animovaného filmu s týmito postavičkami, to neviem prečo, a server Sci-fi.sk v spolupráci s časopisom Cosmos vyhlásil súťaž o najlepšiu sci-fi poviedku. Legendárna francúzska kniha pre deti aj dospelých sa dočká filmového spracovania. Malý princ nám ukázal prvý trailer, ktorý pôsobí rovnako magicky ako literárna predloha. A okrem samotného princa v ňom vidno aj ďalšie dve postavy. J'ai volé à peu près partout dans le monde, jusqu'à ce qu'une chose miraculeuse se produise. J.K. Rowlingová pripravila 12, číslom 12, čítaj 12 príbehov zo sveta Harryho Pottera, ktoré sa postupne objavujú na internete a bude sa tak diať až do 23. decembra. Ak ste doteraz váhali nad založením účtu v Pottermore, teraz máte k tomuto činu ďalší dôvod. To, že Mad Max sa reinkarnuje v novom filme, vieme. Videli sme aj prvý trailer, ktorý bol proste epický. A teraz je tu druhý, ktorý ste asi videli, ale my ho sem dávame, lebo je proste epický. A asi ho posteme aj na Facebook, lebo je epický. A viete, čo je ešte epické? Nuž, nový trailer na pokračovanie Divergencie určite nie, ale nový Mad Max áno. Hot Tub Time Machine, voľne preložené ako výrivka strojom času. Oficiálny preklad znel, to bol zajtra žúr. What the actual fuck? Bola to vynikajúca a svieža komédia, ktorú by ste mali vidieť a z nejakého dôvodu to dostane pokračovanie. Nevyzerá to však ako katastrofa, skôr ako klasická časová komédia. Veď si pozrite trailer a utvorte si názor. My sa rozhodne tešíme, vybumblinkujeme sa do budúcnosti. V priebehu budúceho roka by sme sa mali dočkať nového Doctor Who Lego setu. V súčasnosti však stále nevieme, ako presne bude vyzerať. Uvažuje sa totiž nad dvoma možnosťami. Jeden set sa volá skrátka Doctor Who a obsahuje tenantovského doktora Stardust, no a druhý sa volá Doctor Who and Companions, založený na štvrtom doktorovi. Prípadné obsahy sa ešte môžu meniť, takže finálnu formu uvidíme naozaj až budúci rok. To bola posledná správa tohto týždňa. Nezabudnite dať like, odber alebo zanechajte komentár a určite si povšimnite popis videa, kde vždy dávame všetky dôležité linky. Je tam aj odkaz na spomínanú poviedkovú súťaž. Do skakavenia, priatelia, a nepite decht.